Ježiško príde ku každému z nás. Je tu čas Vianoc, je vianočný čas v každom z nás. Prišli sme k vám s koledami, zelenými vetričkami. Chceme vám dnes zaspievať, zdravie, šťastie vyučovať. A čo to koledy? Koledy sú piesne o narodení Ježiška. Babo. Ježiško je Boží syn, narodil sa Panne Márii v mestečku Betleheme. Hodina poročná, búvaj na slame a na zime. Aký je studený. Anielikovia boli prví, ktorí tú novinu začali šíriť do celého sveta. Všetky zasaté ľuďom oznamujú, kde je dieťa osmajaté. Ja Ježiška pohoda. Dieťa krásne, uložené jasle. Búvaj, búvaj, bachola, milosť Jezula, my ťa kolísať, aby som mohol dobre spať. Ježiško nás milí, aby sa ti snili, veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Aký je studený, je mu zima. Zvieratka ho svojím dýchaním zohrejú. Mu. A povedal sa podýchať na Ježiša. Pa. Mu. Mu. Nemá iba košielku, čo mu dáme? Pomaličky si dám, ťažko mi vyberám. Ti darujem, láska je mnou, dávam ti do daru celý náš dom. Ježiško nepotrebuje dom, ani oblečenie, ale Ježiško si praje od vás, detičiek, ale aj od všetkých detičiek,
aby ste boli dobré, aby ste poslúchali, aby ste si navzájom neubližovali. Toto všetko sa udialo jednu svätú tichú noc a odtedy oslavujeme Vianoce. Dovený Pán, dajte ako nebeský dar. Ježiško, písni už vonia iličie, už zvony zvonče a v každej rodine usvieti stromček. V našich srdciach sa šťastie ligoce, vďaka ti Ježiško, už sú tu Vianoce. Čistý priezračný, radosť si každý den. Stromček už svieti a zvonček zvoní.